aby sa niečo nestalo špatnega. Dobre, za današný plán máme, start bude na konci Pašmana. Na konci Pašmana, blízko od Erca Borovňák. Tam budeme urobiť startovnú čáru medzi rozhodcovou loď na pravej strane a žutom bojom na levej strane. Všetky otočné body sú tu namalovaní a napísaní. A ich, ja ich nebudem opakovať. Ani ja ne, pretože to je tak složitý vždycky, že bych sa do toho zamotala. A Dragan to píše opravdu báječne. Ale dúfam, že je to všetko jasné, tak nemôžeme to robiť. Trasa je dlhá 14,5 míle. 14,5 míle je trasa dlhá. A na každém tém otočnom bodu, podľa vetra, podľa podmienky, uvidíme, môžeme to urobiť z skrátenia. To bych připomněla. Na každém otočném bodu můžeme udělat zkrácení pro alkáče, že na poslední rozjížďku protest nepřijímáme. Tej časový limit, těch 60 minut, co to stojí, to neplatí, a absolutní časový limit je 18.00. To platí. 18.00, taj časový limit platí, ostatní limity neplatí. Čekáme, aby ste všetci prišli bez cíl. Kedy urobíme 7 rozjížďky, to je dneska bude tá 7, kedy budeme mať podľa podmienky, kedy budeme mať 7, tak sa 2 škrtajú. Tak teraz, keď máme menej a 7, tak píšem pravidla. Píšem pravidla od Davoda, pravidla píše 7 rozdíšky, 2 sa škrtajú. A do 7 sa škrtajú 1 miera. Večer to urobíme zmenu za Bavárie 40, to je 6. etapu. A konečné výsledky si dáme večer, kedy vy uvidíme, co ste to vy urobili. A ja to budem jednom zapísať. Tak, 12.00 je predpokladaný čas, aby sa startovali. 12.00. Nebude dřív. Dneska to tady nebudeme zdržovať. Dopijeme pivo, perinkáč a jedem. Do konca Pašana potrebujeme cirka 40 minút. Tak o 11. najpozdnej, o 11. musíte odplávať od Maríny. Najpozdnej o 11. Dobre. Toliko od mene. Ako ima niekto od vás, niekto zapýtať?